Dnes ľudia, vítam vás z môjho ďalšieho videa z hry Metin 2 a je to pokračovanie na ďalší diel. Je to zo serveru Goldream a pokračujeme. Si tu? Ideme. A je to môj taberko. Áno, čau. Čakaj, čo mi ide dať až teraz, dobre. Keď tak ideme hľadať Metin, tu hneď Metin, poď. Nie, však máme level 80. Vlastne hej. Tak ideme do ďalšej mapy a je to 80 plus Dragonhead. Dragonhead. Si tu? Jo. Myslím akože v tom Dragonhead. Ne. Poď. Už čakám. Tým smerom. Poď za mnou. Pôjdeme takto asi. Tuda kde. Pôjdeme. Tu by mali byť dosť blízko Metiny. Niekto bude volať, tak... Ne, ja som to búral. Vidíš. Tak nemáš búrať. Tady je Metin. Všimol som si. Tak ideme, poďme. Tak ten nedáme. Dáme, SMK sa musíme expiť, tak asi musíme. Ja ho dávam, ja som ho dal na tom varovi, čo som mal, ale trocha dlhšie to trvalo. No expi, nie? Level up. Expi mori. Ďalší, tu robíme level 100. Alebo 110. Co? Robím level 110. Potom poďme do ďalšie mapy. Taká to dobrá XP. 115. Ja keď som semka expil sám, vieš, tak to boli levele. Boom, 159. 90. Myslíš 115, ne? Nie, veď ďalšia mapa je od stovky. Stačí 105. Do vtedy, keď nás to bude expiť. Nic ti neubírajú, človeče. Len trocha, ale tebe len trocha. Ocho, ale tak 4 levely jsme. No, 6 levelů. Kolik level? Si kolik levelů? Ja 96, a sa slabo hovoríš. Jak to, že jsi 96? Ja som sedmička už. 97, však já jsem 87. No tak ja neviem. To jsme 10 levelů. No vidíš. Tak môžeme nevraviť a viac bojovať. Tak budem 100, ale som 100. Ešte nie, až teraz. 100 level. Tak já jsem 90. OK, 102. To jsme přesně o 10 levelů. No čo už, ja tu poberiem tie hovadiny. Sapierová ruda. Postrianky sú tu aj hodnotné. Kde ďalší Metin? Dajme nejaký ďalší nájsť. Si tam stále, si tam expíš? To snažím se. Koľko si level? Poď ďalej, je tu ďalší Metin. No ďalších 6 Metinov asi. Tak ale jako když ty si toto. Je tu už je to. Další Metin. Ja som našiel ďalších 6. Tak pri sebe, vieš. Čakaj, tu bol žetón, on zmizol, škoda. Tak jen do nich mlátiť, ideš? Počkej, ale já nevím, kde si... Poď ďalej trocha. Hlavne choď naspäť. Keď dáš mapu, tak pôjdeš tak do hora, vieš. No lebo tu som. Jo, Tu poď.
Daj mi Buffy rýchlo. Buffy mi daj. Daj Buffy. Žeton. Dobre. Daj mi Buffy. Žeton. Si čurák. Daj mi Buffy, ja ho zoberiem. Jak mi nedáš Buffy, tak ja ti ten žeton zoberiem. Žeton. Žeton. Už mě nechte, já chci ten žeton. Žeton. Si čurák, čo? Tak, jsem mrtvý. Žeton. Nemáš sa toľko žetónov. Co? Nemáš sa žetóny. Žeton. Já jsem ho vzal. Vzal jsem ho? Nie, zmizli veci. A teraz mi daj Buffy. Všetci jste mě naštvali. Teraz mi daj Buffy. Mě zdržovali blbci. No, tak já jsem zase mrtvý. Koľko si level? 92. Ok, ja 102. Vyrobím 105 a potom sa budeš expiť. Keď vyrobím 105, to už bude koniec. Vyzabíjaj tady to, nebo oni když já. To už bude konec? Až 3 minúty. Lebo to stihnem, už 104 som. Robím 105 a počúvam. Do prdele, mňa nejak zabíjajú. Do prdele. 105 a co? A konec dielu, nie? To logika. Čekaj. Já nevím, jak se mám expit, když ty si vyšší level. Ja neviem, kedy mi dáš buff, keď ja sa budem stále skapínať kvôli tebe. A ťa chcem expiť, ty mi nevíš dať buff do prdele, nejaký jeden hlubý buff, ty vole. Kde si, jeď, poďme dať buff. Veď jako, veď sem na nich a klikni na mňa pravým a daj buff. Ty to nechápeš? Tuto som ty cigáňo. Ktorí do mňa stále idú. Poďme, ma zabijú. Ty vole, kolej, to po mne ide. Ty čurákovi, to je nasratých. Ne, ja chcem utiecť. Ty vole, ja nezdrhnem. Má tu dožák. Nejako 805. Si pri mne? Tak spím trochu aspoň. 107, ups. Ups. Teda nejak spí. No a co to mě? 108. Si mě došly buffy. Okay, ja sa ten metým zabíjam. Kde si teraz? To nevidím. Prečo si pri mne? Haló? Co? Prečo si pri mne a tak ďaleko si? Ok, tak už máme len minútu asi. Tak my sa zatiaľ rozlúčime s vami. Ano, presne. Môžeme. Tak dajte určite like. Potešíte ma... Říkali v minulých videách. To nevadí. Potešíte ma nejakým komentom. A podporujte ma aj nejakým odberom. Dobre, tak ja sa s vami lúčim, aj Daberko. Čau. Takže čus.